Dnes sme stihli všetko úplne v pohode. Konečne som v Expe ako štartovací balíček. Je to také komorné, tu pár stánkov, no ale sa netreba čudovať, je to len 5. ročník maratónu v Nikózii, keďže mesto bolo rozdelené vojnou s Tureckom na grécku a tureckú časť. No je to veľmi príjemné. Maratónská sezóna zakončená. Guest in Bloody Session, first place, our beloved, from Italy, Florenza Nego! Nejakých 20 stupňov. A kto by to povedal, že práve v Nikózii si zabehnem svoj tohtoročný najlepší čas. Niečo cez 3 hodiny, 9 minút, 23 sekúnd. Celkom pekné na to, aký bol kopcovitý tento terén. V Nikózii je to taký útulný, malý beh, takže celkom fajn, dobrá atmosféra.